a arašidy Slovakia 400 gramov za 2,99 €. Bila, v kvalite sa vyznáme. Ja tú apku milujem. A ja taká zdravúčka, cingilingi bombom, rada ľuďom pomáham, cingilingi bombom. Najzdravšie ceny tento mesiac len vo vašej lekárni. Majte alergiu pod kontrolou. Omarit rýchlo a efektívne zmierňuje príznaky alergickej nádchy a žihľavky. Trápi vás hnačka? Imodium ponúka rýchlu pomoc pri hnačke už do 1 hodiny a pomáha obnoviť prirodzený rytmus čriev. Esenciále vďaka obsahu esenciálnych fosfolipidov podporuje prirodzenú regeneráciu pečene. Ďalšie výhody nájdete v novej apke Vaša. Terno šupakúpa. Nika Ajdam 250 gramov za €1,89, Vinea biela a červená 1,5 litra za €1,15 a Berto Figura šunka 100 gramov len za 99 centov. Terno. Našťastie blízko, našťastie výhodné. Prečo používam óliu? V práci sa starám o kvetiny všetkých farieb a na vlasy chcem farbu, ktorá nerobí kompromis medzi starostlivosťou a krásou. To je ólia. Obsahuje 60% olejov a žiadny amoniak. Ólia mi dáva žiarivý blond od tieň a dokonalú starostlivosť. Navyše krásne vonie a nedráždi pokožku. Ólia od Garnier. Prirodzene. Veľká noc je tu. Premente sviatočné pečenie na dokonalý zážitok s prémiovými formami Royal VKB. Nazbierajte 5 virtuálnych nálepiek v Lidl Plus a získajte ich so zľavou až 75%. Odporúča Veronika Bušová. Lidl. Tuc Bake Rolls sú také dobré, že sa musíme ospravedlniť za zmeškané hovory od šéfa. Haló? Peter? A zmeškané dopravné priestupky. Ospravedlňujeme sa, ale nie za tú chrumkavú explóziu chuti. Tuc Bake Rolls. Ráno som vstala a hovorím si, čo si oblečiem, aby som začala deň, ako sa patrí. Že by niečo s vreckami? Poznámka na večer? Čo si oblečiem na večeru? Toto je skvelé. Zalando. Splním len jeden quest a idem spať. Vždy je lepšie bolesti predchádzať, ale keď už vás doženie, je tu Ibalgin Rapid Caps s okamžitým uvoľnením účinnej látky. Ibalgin Rapid Caps. Rýchlo a účinne. Mekáč sme teleportovali do sveta Minecraftu a ty si teraz môžeš dať naše exkluzívne Minecraft McFlurry. Dnes už je na internete naozaj každý. Píšete e-maily, hľadáte v e-shopoch, ale poznáte super poistenie SK? Nebuďte 100 rokov za opicami. Každý dnes vie, že poistiť si auto na internete je normálne. Na zrovnávači Super poistenie SK za minútu uvidíte ponuky od všetkých dodávateľov a to aj tie akčné. Vyberte si lepšie a lacnejšie. Vaše poistenie môže byť lacnejšie a ušetríte až 320 €. Takže úsmev prosím. Super poistenie SK. Každý rok sa naša jemná čokoláda Lindt premení v jedinečný tvar. A keď sa rozoznie roľnička, môže sa stať niečo čarovné. Môže sa stať niečo čarovné. Na Veľkú noc spoločne so zlatým zajačikom od Lindt. Ostrov zaliatý slnkom s nádhernými plážami, kryštáľovo čistou vodou a čerstvým vzduchom. Vydajte sa s check-inom na grécky Tassos. Určite neoľutujete. Check-in v sobotu o 17:50 na JOJ24. Užiť si grécku kefalóniu a spomaliť v egyptskom Karibiku, to necháme na vás. Na nás a našich animátoroch je starostlivosť o zábavu pre celú rodinu. Satur. V roku 2002 sme na majstrovstvách sveta vo Švédsku získali historické zlato. Buďte znova pritom, lebo hokej je na Jojke. Opäť vo Švédsku. Obleť si sa nestihol? Obleť som sa nestihol. Samo, vypadáš jak šupák. Tá výzdoba sa mi moc nepáči, tá smotana tam vyzerá tak, že ja neviem, vtáček letel okolo. Ako keby som bol u tety Gísky na obede. To by sa tohoto chytil, však je to ešte aj chlpaté. Sedláci. Samo poď, toro, ole. Vieš čo, môžem len tak olízať ten tanier a už je po dezerte. Bez servítky. V pondelok o 17:50 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play.
Veľká noc. Tohle bude spíš živelná pohroma. Prináša chvíle plné emócií. Radosť, byť doma s rodinou, s tými, ktorí vás zbožňujú, s tými, ktorí vás vedia rozosmiať. Tak to sedí. A ktorí vás budú vždy milovať. Nechajte sa vtiahnuť do sveta príbehov, kde sa plnia sny. Nechcem, aby dnešok skončil. Romantická Veľká noc na Jojke.